Tento rok bol o fanúšikoch, tento rok bol o hejteroch, tento rok bol o albume Vlk a hlavne o vás. A preto sme pre vás pripravili koncert v Bratislave. 21. septembra v bývalom klube Dole, v terajšom klube XL. Všetci hostia z albumu Maťo Straka, Tomáš Jedno, Sandra a Seth bude hrať Conspiracy Flat. Všetky najčerstvejšie skladby štart 22.00. Teším sa na vás, vidíme sa tu.